Veda a výskum. Pri tejto kategórii som si spomenul na polovicu 80. rokov, keď som hral v televíznom filme o Matejovi Belovi. Keby teraz Matej Bel žil, určite by cenu odovzdával on ako jeden z najväčších vedcov svojej doby. Žiaľ, Matej Bel už nie je medzi nami, ale má svojich pokračovateľov. Dámy a páni, na scénu prichádza Igor Nať, generálny riaditeľ spoločnosti ČEZ Slovensko, a pán Jaromír Pastorek, splnomocnenec vlády Slovenskej republiky pre výskum a inovácie. Dobrý večer. Dobrý večer. Ďakujem. Poďme na to, meno víťazky. Vážené dámy, vážení páni, z troch excelentných, pekných vedkyň dovoľte, aby som vám oznámil, že víťazkou sa stáva reprezentantka technických vied, aj profesorka Viera Stopiaková. Gratulujem. Gratulujeme. Kategória Veda a výskum. Nech sa páči. Mikrofón je váš, prosím. Dobrý večer prajem. Uznanie, ktoré sa mi dnes dostalo, je uznaním alebo ocenením úspechov kolektívu, ktorý je za mnou, a obzvlášť to patrí, alebo obzvlášť to platí vo vede, kde sme na tímovú prácu odkázaní. Takže moje prvé ďakujem patrí mojim kolegom, môjmu mladému tímu. Som rada, že ich mám a že so mnou pracujú. Druhé veľké ďakujem patrí mojim rodičom, ktorí ma vždy podporovali, a to aj vtedy, keď to vôbec nebolo pre nich ľahké. A tretie ďakujem patrí Pánu Bohu, od ktorého máme talent a všetky danosti. Ďakujem veľmi pekne za každý jeden hlas. Gratulujeme ešte raz.